Vítajte na oslavách svätého Floriána v Bezinku.
Na úvod by som si dovolil privítať medzi nami priateľov nás, ktorí sme prišli medzi vás, priateľov hasičov. Vítam medzi nami primátora mesta Pezinok, pána magistra Olivera Solku. Srdečne dovolujem si privítať riaditeľa krajského riaditeľstva hasičsko-záchranného zboru v Bratislave, pána inžiniera Martina Blahu. Za prezidium dobrovoľnej požiarnej ochrany nás prišiel pozdraviť pán inžinier Jan Parčiš. Podpredsednička územného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Pezinsko-Seneckého pani Dana Mesarošová. Predsednička, pardon. Srdečne vítam u nás medzi nami viceprimátorov pána Jana Čecha a Miloša Andela. Priateľov hasičov z Rakúska, ze Štrásburgu. Vítajte medzi nami. Vás v ruku. A dovolil by som si privítať medzi nami aj pána farára, pána Vladimíra Kmošenu. Do dobré nálady na dneska bude hrať, tak ako po minulé roky, naša priateľská kapela Funny Fellows pod vedením kapelníka Romana Federa. Niekoľkokrát sa ma ľudia pýtali, kto to bol vôbec Florián. Florián, rukovník, rímsky rukovník, ktorý zomrel mučenickou smrťou v roku 304 v Rakúsku v Cetii, nedaleko Lincu. Bol to plukovník, ktorý sa zachránil alebo zastal 40 kresťanov, aby neboli mučení a neboli usmrtení. Za toto on podstúpil mučenickú smrť tým, že mu bol priviazaný na hrdlo blízky kameň a bol utopený. Po vyhrznutí tela ho chránil veľký orol a z toho dôvodu, že bol utopený, stal sa patronom hasičov, stal sa ale patronom aj kominárov, hrnčiarov a mlynárov. A na svojej ceste on vymenil alebo nahradil dvoch starších patronov a svätú Agátu a svätého Vavrinca. Toľko svätému Florianovi, ale ja by som nehovoril veľa, poprosím pána primátora o pár slov. Ďakujem pekne, pán riaditeľ, dámy a páni, milé deti a mladí priatelia, vítajte. Ďakujem pekne organizátorom. Myslím si, že pamiatka takého svetca, patrona hasičov, je nielen pripomenutím si tradície, ale aj veľkým záväzkom, ktorý napĺňajú v Pezinku hasičský a záchranný zbor, ale aj dobrovoľní hasiči. Takže som rád, že mám možnosť vás privítať túto krásnu májovú nedeľu na tomto podujatí, ktoré sa stalo už tradíciou a verím, že najmä deťom a mládeži sa budú páčiť celý dnešný program a že posilnia v budúcnosti rady či už dobrovoľného hasičského zboru našej veľmi aktívnej organizácie, ktorá sa venuje aj hasičskému športu alebo potom rady profesionálnych hasičov, pretože toto nie je len profesia, to je aj povolanie. Povolanie pomáhať, zachraňovať hodnoty ľudské životy je tým najvyšším, čo človek vo svojej profesie môže dokázať. Takže vítajte ešte raz na tomto podujatí. Ďakujem pánovi primátorovi. Poprosím pána majora inžiniera Blahu. Vážení občania a vážení kolegovia, pán primátor, ja a príležitosti svätého Floriána a všetkým profesionálnym a dobrovoľným hasičom, preto som ich oslovil kolegovia, by som chcel zaželať veľa zdravia. To by ráno odchádzali do služby, alebo keď vychádzali na nejakú akciu, aby sa nám vždy vrátili zdraví domov. Ešte raz ďakujem. Ďakujeme pánovi krajskému riaditeľovi a ešte zo slova sa prihlásil pán inžinier Jan Parčiš. Vážený pán primátor, vážení hostia, občania mesta Pezinok, v prvom rade mi dovolte, aby som vás pozdravil a odovzdal pozdrav aj od prezidenta generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Ako to povedal pán okresný riaditeľ, v podstate uplynulo včera 1709 rokov od umúčenia svätého Floriána. Tohto si hasiči vybrali za svojho patrona.
nasadil svoj vlastný život, aby zachránil životy iných. Takže ja prajem vám, všetkým občanom mesta Pezinok, aby svätý Florián držal nad vami ochrannú ruku, aby vás chránil od požiarov. A prajem všetkým hasičom, ktorí pôjdu prípadným požiarom, aby taktiež držal nad nimi záchrannú ruku, aby sa vždy zdraví vrátili k svojim rodinám. Prajem vám, aby ste tu v Pezinku strávili krásne popoludnie. Ďakujem. Ďakujem zástupcovi prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany a ešte poprosím predsedu dobrovoľnej požiarnej ochrany Pezinok. Dobrý deň, ja vás tu tiež vítam v mene dobrovoľného hasičského zboru Pezinok, ktoré sa spolu podielalo na organizovanie tejto peknej akcie. Zároveň by som rád využil príležitosť a poďakoval, respektíve vás oboznámil s tým, že náš dlhoročný predseda pán Gabriel Guštafík žiaľ zo zdravotných dôvodov musel zložiť funkciu predsedu našej DHZ-ky, takže by som musel týmto vyjadriť a poďakovať mne, mojom aj všetkých našich kolegov a kamarátov za jeho dlhoročnú prácu a aktivitu, takže ďakujem. Poďakovaniu Gabrielovi sa pripájam tiež. Ďakujeme pekne. Ďakujem za príhovory a poprosím hudbu o peknú pesničku. Samozrejme, k statočným hasičom patria aj krásne dievčatá, to už tak býva. Bez toho to jednoducho nejde. A každý z nich, ktorý tu dneska je oblečený v tých monterkách a trakoch a v tých rôznych oblečeniach, má doma niekoho, kto ho čaká, kto na neho myslí a k tomu sa aj on musí vrátiť. A možno jedna z nich sa práve volá Zuzka Zuzička. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne. A teraz si dáme ešte jednu skladbu od skupiny Funny Fellows a začíname s ukážkami hasičskej činnosti. V ďalšom vozidle ďalšieho zradeného vodiča. Určite všetci vieme, že v takomto prípade, pokiaľ sme účastníkmi takejto nehody, je potrebné volať pomoc buď na číslo 112 alebo na číslo 150 hasičov, záchranku, políciu. Jednoducho každý účastník takejto nehody je povinný. To znamená, urobíme to aj my teraz a zavoláme k tejto dopravnej nehode hasičov. Ja to trošku skrátim, urobím to vysielačkou, nebudem volať na 150, aby sme samozrejme neobťažovali zbytočným volaním, neaktivizovali, ale zavoláme ich priamo odtiaľto z námestia. PPK 202, PPK 202, PPK 200, skúška spojenia príjem. PPK 200, tu PPK 202 na príjme. PPK 202 na námestí v Pezinku na radničnom námestí sa stala dopravná nehoda dvoch osobných vozidel. Sú tu zranené osoby, žiadame výjazd hasičskej techniky, polície a sanitky. Príjem. Zumel, príjem. No a samozrejme, v tomto prípade to bude veľmi rýchle, ale obyčajne tie minúty na tej nehode idú veľmi pomaly a to čakanie na tá záchranné zložky skutočne niekedy môže sa vzdať ako dlhé, ale ten výjazd je samozrejme vždy rýchly a snažíme sa tak, aby tá zásahová jednotka bola čo najskôr na mieste. Takže vidíme, že na miesto nehody sa dostavili zložky integrovaného záchranného systému. Hasiči s vozidlom Mercedes Atego, je to technické vozidlo automobilovej hasičskej služby. Ďalej sa dostavila zdravotná záchranná služba a takisto aj polícia. Na mieste zásahu už príslušníci hasičského zboru vykonávajú prieskum. Ich úlohou je samozrejme zistiť, koľko osôb zranených sa tu nachádza, ako vážne sú zranené, čo všetko je potrebné urobiť, aké opatrenia. Samozrejme spolupracujú aj so zdravotnou službou, ktorá priebežne vodičom už, ktorí sú vo vozidle, poskytuje prvú pomoc. No a keďže tieto vozidla sú poškodené, je potrebné vystrihnúť vodičov z nich tak, aby bolo možné ich odtiaľto dostať. V bielom favorite sa nachádza na mieste vodiča zranená osoba, ktorú pomocou hydraulického náradia vystrihneme, to znamená, je potrebné uvoľniť dvere. No a v modrom favorite taktiež na mieste vodiča sa nachádza vodička, ktorá je momentálne stabilizovaná použitím šancového limca a keďže ju nie je možné dostať, nakoľko sú dvere zaseknuté, bude takisto potrebné vystrihnutie. Zatiaľ sa jej samozrejme bude venovať zdravotník, ktorý bude sledovať jej zdravotný stav. Na bielom favorite sa podarilo odstrániť dvere, to znamená, máme vytvorený prístup k vodičovi a bude ho možné naložiť na nosidlá. Pomaly vyberáme vodiča, je potrebné uvoľniť nohy, ktoré sa obyčajne dostanú medzi pedále. Naloží sa na tzv. Backboard, kde ho potom odovzdáme v zdravotnej službe.
Tieto činnosti musia byť samozrejme veľmi opatrné s maximálnym dôrazom na zdravie, bezpečnosť. Veľmi časté prípady pri nehodách je porušenie chrbtice, úrazy chrbtice, krčnej. To znamená, ten pohyb s osobou musí byť minimálny. Vodiča, ktorý bol menej zatresený, sa už podarilo vybrať a odovzdať zdravotnej službe, ktorí sa tu venujú. A budeme sa venovať druhej zranenej osobe, ktorá pravdepodobne je vážnejšie zatresená vo vozidle. Tuto použijeme iný spôsob vyslobodenia. Najprv sa dajú von zadné dvere a skúsime otvoriť celý bočný priestor vozidla, tak aby bolo možné čo najopatrnejšie vytiahnuť zranenú osobu. Teraz sa hasiči snažia otvoriť predné dvere. Používa sa na tieto činnosti vyslobodzovacie náradie, tzv. Hydraulické vyslobodzovacie náradie, ktoré má viacej druhov nástrojov. Momentálne používajú nožnice, ďalej sa vo vozidle nachádza rozpinák, kombinovaný nástroj, priamočiarý rozpinák, rôzne zachytávače airbagov, rezače skla, takže toto vozidlo zatiaľ je plne vybavené na riešenie dopravných nehôd a je to obyčajne prvé výjazdové vozidlo. Okrem tejto záchranárskej výbavy samozrejme obsahuje zdravotnú výbavu, materiál na riešenie menších ekologických havárií a samozrejme na hasenie požiarov. Podarilo sa uvoľniť predné dvere, keďže pravdepodobne vodička má zakliesnené nohy pod pedálmi, je potrebné to otvoriť ten priestor viacej, to znamená, budú sa musieť odstrániť aj predné dvere. No a keďže nie je možné sa k nej dostať, pravdepodobne bude potrebné odstrániť celý stredný stĺpík vozidla, tak aby čo najmenším pohybom pacienta bolo možné ho dostať von. Podľa toho, čo bolo naplánované, tento pacient má zranenú chrbticu, momentálne zatiaľ sa nasadila na krčnú chrbticu dlaha, tzv. Šantov limec, a zdravotníci pripravujú ďalší materiál na to, aby mohlo byť ošetrené, ako náhle sa hasičom podarí dostať túto osobu z vozidla. Sami vidíte, ako opatrne je potrebné manipulovať so zranenou osobou. Momentálne už tiež sú pripravené tzv. Bordy, na ktoré postupne sa uloží osoba, aby čo najmenej dochádzalo k jej pohybu. Tým, že sme si vytvorili ten priestor vo vozidle odstrihnutím časti, je tá manipulácia potom oveľa ľahšia.
máme vyslobodenú aj ďalšiu osobu. Toto sú vlastne prvotné úkony, ktoré je potrebné urobiť, a to záchrana zdravia osôb. Ďalej na vozidle je potrebné zabezpečiť vozidla pred vznikom požiarov, a síce odpojením akumulátorov, ďalej zabezpečiť únik látok z vozidel, motorového oleja, benzínu, ktorý obyčajne k jeho vytečeniu príde dopravne nehode, tak aby následne nebola nejaká nehoda ďalšia na danom mieste. To znamená, potrebné ďalej ešte urobiť opatrenia na vozidlách, teraz otvárajú hasiči kapotu, tak aby bolo možné odpojiť batériu. Robí sa to tým, že sa odstrihnú prívodné káble, pretože vozidlo, pokiaľ je zničené, aj tak alebo je to jednoduchá závada, ktorá sa dá odstrániť, a prejdeme tým možno k väčšej škode na vozidle, keby nám zhorelo. No a samozrejme, vo vozidle hasičskom Mercedes Adego je aj materiál na likvidáciu ropných havárií, to znamená aj únikov benzínu, oleja. Používajú sa na to sypké sorbenty. Keď si všimnete, pod bielým favoritom je rozsypaná taká sorbčná látka, ktorá vlastne zachytí uniknuté palivo, absorbuje ho do seba a potom sa to následne likviduje. Ešte ďalej v rámci tohto prebieha ošetrovanie pracovníkmi zdravotnej služby. Pacient je na nosidla stabilizovaný, poskytnuté základné ošetrenie a transportuje sa do sanitného vozidla. V sanitnom vozidle ďalej prebieha ďalšie ošetrenie a príprava na prevoz. Vykonávajú šetrenie dopravnej nehody a musia vykonať prvotné a neodkladné opatrenia na to, aby sa zistilo, ako došlo k nehode a aký bol priebeh. Takže ešte aj na druhom vozidle je potrebné samozrejme zabezpečiť ho proti úniku kvapalín a proti požiaru. No a ešte, aby ste videli aj viacej činnosti, tak príslušníci vám predvedú rozstrihanie ďalších častí karosérie. A samozrejme pracuje ten hasič v dime, kde je absolútne nedýchateľné prostredie. To znamená, musí mať na sebe dýchací prístroj s tlakovou fľašou, ktorej je zásoba vzduchu, s ktorou vlastne dýcha. Tá zásoba vzduchu v tom dýchacom prístroji alebo v tej fľaši je zhruba na pol hodinu, 40 minút práce podľa toho, akú fyzickú záťaž hasič vykonáva. Samozrejme aj prilbu. Môžem povedať, že v lete je v tom obleku naozaj veľmi teplo a pokiaľ ešte pracuje aj blízko ohňa, tak je tam ešte o to teplejšie a je to vlastne dosť extrémna záťaž na toho hasiča. Preto je potrebné samozrejme striedať tých príslušníkov pri zásahu. Vidíte, že vyzerá skoro ako kozmonaut bude, ale nezlaknite sa, je to iba hasič, nie je to kozmonaut. Samozrejme hasič, ktorý potrebuje byť chránený, pretože väčšinou vstupujú do priestorov, odkiaľ ostatní ľudia utekajú. A to znamená, tí hasiči musia mať jednak ochranu, za ďalšie musia byť samozrejme vyškolení a priebežne cvičení na všetky druhy zásahov. Ešte nasadíme rukavice, tak aby ochrana bola kompletná. Na hasenie použijeme horľavú kvapalinu a na podpálenie požiaru alebo na samotný požiar použijeme horľavú kvapalinu a hasiť budeme použitím práškového hasiaceho prístroja. Tieto práškové prístroje sa bežne vyskytujú v budovách. Je možné v prípade požiaru, aby každý občan, pokiaľ zbadá menší požiar,
sám vlastnými silami uhasil takýto požiar, prípadne je vhodné mať takýto prístroj aj v domácnosti. Takže zapálime, príslušník je vystrojený. Skúsime, či sa aj hasičom podarí zapáliť oheň, nielen uhasiť. Áno, podarilo sa nášmu kolegovi, že oheň nám vytvára aj dosť hustý dým. V uzatvorenom priestore je takýto priestor za chvíľku úplne zaplnený dymom a nie je možné tam dýchať a hrozí vážne poškodenie osobám, ktoré nie sú vybavené dýchacím prístrojom. Takže používame hasiací prístroj práškový. Stačí, máme uhasené. Ďakujeme za ukážku. No, počkáme, kým sa nám rozplynie oblak prachu a hudba. Jednu pieseň. Jednu dáme. Potom po tejto Máme si sa podri na druhej strane. Už pôjdu. Thank you.
spôsobom dole a to je buď nastúpia do koša a pohľadaní dáme dole aj s košom, alebo je možno vypočiť spôsob niektorých prípadov tým, že osoby, ktoré sú táto technika vlastne umožňuje obidva Ešte.
blízko, nie tak blízko, Tak na
zrazu ju tam skočí, Maťko, pozri. Martinko, už ide Ujo, pozri. Mu zatlieskame, že ešte ide druhú ju skákať, pozri. A teraz ide pozrieť, z aké výšky pozrieť, je druhý Ujo, kúkaj. Aj to moja vyzerá dneska. Pri používaní tlaku môže dohrať.